ty primitis, nestaraj sa čo robím ja. Choď odkiaľ si prišiel, ty hyena. Včera som dal toľko kryštálu a dneska celú špirálu. Tak to si ma zapamätajte navždy. Ja tu vždy zostanem len s vami, to som ja váš. Pekovský majster slova, s Ypsilonom, dokážem aj skrečovať v ruke s telefónom. Dám vám ruku na púsu a potom vám strčím gule od pohára od šampusu.